Čaute, takže toto je moje prvé video na YouTube zo skincare. Neviem, kam sa mám pozerať, nie som na to zvyknutý. Tu sa pozerám a to tam sa mám pozerať. Takže dám si rutínu dennú. Neviem, kam sa pozerám. Tu. Dennú rutínku. A za chvíľku idem vonku. Idem pozrieť, dačo. Neviem, čo ešte, len tak z nudy. Dneska mám voľno, takže ako prvé si dám toto, ľudia, toto milujem. Začal som ho používať asi pred 3 týždňami a toto je neuveriteľný tóner. Takže je od Farmstay Vegan Kombucha Creamy Essence, čiže vegánska kombucha. Esencia, tóner, toto vám dáva neuveriteľný lesk, glow. A má v sebe výborné látky, samozrejme kombucha. Fermentované látky sú výborné na posilnenie kožnej bariéry, ale ten lesk je neuveriteľný a vydrží to. Takže poriadne treba zatriasť. Keď to nezatrasíš a stojí dlho, ono je to rozdelenie, vidíš, tu bude biele a tu také priesvitné, preto to treba zamiešať poriadne. Tak. Tóner není povinný v skincare. Je to krásny krok, ale vôbec nemusíte ho mať, ale počkajte. Pozrite na to. Vidíte? Toto. Hej, veľmi jemnú vôňu, nádhernú má. Vôbec mi nevadí. Nie, vône v skincare vadia, ale toto je neuveriteľné. Veľmi dobrý, hydratačný tóner. Toto sa oplatí fakt. No dobre. Tak, inak ako sa máte ľudia. Dúfam, že sa vám to takýto koncept bude páčiť. Ja viem, že nie všetkým, samozrejme, však to je normálne, ale tých, ktorí to zaujíma, zostanú. Ja YouTube moc nerobím, ale som sa rozhodol, že sa sústredím trošička viac na YouTube. Prečo nie? Zarába mi to peniaze? Dúfam. Najviac, čo som zarobil za 3 mesiace, $80 z YouTube. 3 mesiace. Hej. Takže to ma možno aj tak odpudilo od dávania videí na YouTube, ale prečo neskúsiť? Však robím to už dlhé roky. A prečo niečo z toho nemať? Však ľudia majú všelijaké názory, ako že zarábať, ako keby... Ľudia, to nejde z vašich peňazí, YouTube platí, tak prečo to nevyužiť? Hej? Ja len vlastne zdieľam to, čo ja mám rád, čo mňa baví. Momentálne skincare. Viete, že ja to striedam, ale vidím rozdiely, mne to veľmi pomohlo s tou pleťou. Stále neviem, kam sa mám pozerať. Furt ma to ťahá tu, a čo sa mám pozerať tu? Ono to potrvá, keď sa zvyknem na to. Tak, už sa to vsiaklo, pozrite. No, dám si sérum. Tento som si momentálne veľmi obľúbil. Novinka pre mňa. Rejuran Turnover Ampoule. Čiže toto má v sebe PDRN. PDRN, nádherná zložka, hydratujúca, ale aj urychľuje hojenie pleti a taktiež podporuje tvorbu kolagénu, keď sa dostane dovnútra. Hej, to. Lebo väčšina sér, počkajte, utrem si ruky. Väčšina sér, keď si dávate, tvrdia, že sú hydratačné a tak ďalej. Áno, sú, lebo sedia na pleti. Nevojdu do tej pleti hlbšie. Takže o tom to je. Tak, dám si trošička. To je také, takto to musíš natiahnuť, ako keby injekciu. Vidíte, a tu je. No. Len pár kvapiek. Tu a tu. Tak. Krásne balenie všakže. Tak. Pracujem do pleti. Dneska to nebude nič extra, hej. Tak. Niektorí ťukajú, niektorí mažú. Ja robím oba. Tak, aj to. Trošička cítiť masné to sérum. Lenže po chvíľočku sa pekne vstrebe
Hej, a jak si ho dáš na pleť, cítiš, ako keby si tam dačo mal. Ale potom krásne sa to vstrebe a je výborné to sérum. Takže super, Rejuran. A furt sa tam kúkam. Ja už neviem. Furt tam, tu. OK? Ja by som si mal dať nejakú značku tu na, že tu sa mám kúkať. Tak, a ako krém dám si zase PDRN. Toto je Dr. Reggie Wall. Volá sa Advanced LC Ceramide Barrier Cream. Čiže toto je krém na podporu kožnej bariéry. Má v sebe ceramidy, pantenol a niacinamid. Výborný, krásny krémik. Je trošička hutnejší ako bežné krémiky, ktoré používam, ale pekne sa vstrebáva a hydratuje pleť celý deň. Je to kvalitný krém, fakt. No dobre. Takto a furt tam sa kúkam. Tak to je lepší však. Vidíte, je to trošička hutnejší, ale vstrebáva sa nádherne. Tak. Tuto je moja denná rutinka na dnes. Prosím vás, píšte do komentov, či sa vám takýto koncept videí páči, či by vás to zaujímalo. A ak sa chcete niečo opýtať o týchto produktoch, kľudne píšte do komentov. A takáto podpora, to by som si ocenil od vás. Bolo by pekné, ak mať nejakú tú odozvu aj na tejto sieti. Takže tak. No, čo ešte? To je všetko. Potom pár minút počkám, dám si SPF-ko. Pre mňa toto tu na. Ja milujem toto SPF-ko. SPF, čo tu trepem? Volá sa Weightless Sun Fluid SPF 50 House of Hur. Toto je najlepšie sérum pre takú miešanú až masnú pleť. Vynikajúce. Krásne sa rozotiera. A hlavne nezanecháva ten odporný film. Viete, čo myslím? Povlak biely. Nevyzeráte jak mimozemšťan. Takže toto. No dobre, tak vám ďakujem pekne, ak ste tu vydržali, super. No, som zvedavý, ako to dopadne tu na YouTube. Uvidíme. Čau.